Bo ja vám naozaj hovorím, že ak je to zle, tak väčšinou tá fasáda má problémy. To sa treba, nie že z diaľky pozrieť, treba sa prísť pozrieť bližšie. Dobre, ale mne z toho pramení, že v podstate kupovať byt v starom paneláku je do určitej miery riziko a je dobré si hovoriť tieto informácie na začiatku, hej? Presne tak. A to není iba ten technický stav, ale pozrieť sa aj na tú dokumentáciu. Kto robil tú obnovu, kedy robil, podľa akej projektovej dokumentácie, čo sa napríklad vyskytuje v zápisoch zo schôdzi vlastníkov za posledné 2-3 roky. Čo tých ľudí tam trápi, čo tam tí ľudia riešia. Možno naraz zistíte, že máte to zateplené, máte to opravené, obnovené, ale v kuse je problém povedzme s výťahovou šachtou alebo s niečím iným. Čiže ja vo všeobecnosti ľuďom, ktorí kupujú staršiu nehnuteľnosť, staršia znamená akýkoľvek sekáč. Sekáč môže mať aj 5 rokov, to nemusí mať že 50 rokov. Radím, vyžiadajte si od predávajúceho zápisy z posledných 2-3, alebo teda aspoň z 2 zápisov zo schôdzi vlastníkov. Prečítajte si, čo tam tí ľudia riešia. Informujte sa o stave fondu oprav, čo sa robilo, či sa bral nejaký úver, alebo či sa bude brať nejaký úver, aby si z hľadiska investície neboli potom prekvapení, že dneska zaplatíte za ten byt toľko, budete to mať kryté nejakou bankovou pákovou alebo niečím. Volajme to hypotéka. Volajme to hypotéka.